Ahojte. Začnem príbehom, ktorý som zažila včera. Prišli klienti, ako vošli do dverí, tak mi hovoria, tento zázrak ti nevrátime, alebo chceme svoj. Požičala som im ho, je aj možno si požičať, pretože sme riešili bolestivú lymfatickú uzlinu u chlapčeka 8-ročného. A doma mali možnosť si to vyskúšať na mnoho iných vecí proste, a aj si vyskúšali proste aj rodičia. Takže tam to trvalo v podstate 2 týždne ho mali. Čiže mali možnosť si to odskúšať proste, vidieť, čo to robí, a prišli s touto vetou. Tento zázrak sa volá, že aktivátor buniek. Je to taký váš domáci mobilný osobný terapeut, keby som to tak povedala. Používa sa, akoby nevieme to zúžiť na nejaké diagnózy. O tom sa tu nemôžeme baviť vôbec, pretože tým, že on aktivuje bunky, tak vlastne stimuluje tie prirodzené obranné a liečebné schopnosti organizmu. Je veľmi šikovný, pretože ho viete aj rozložiť proste a zobrať ho napríklad so sebou do kufra na dovolenku. To je že úplne geniálne. Ja to volám, že to je taký ventum do kabelky alebo do kufra. A najčastejšie, asi v podstate na čo sa používa, sú rôzne zápaly, bolesť, však aj bolesť je väčšinou zápalového pôvodu, kde vlastne pomáha tomu organizmu, aby sa s tým vysporiadal sám, tým, že aktivuje bunky. Veľmi často sa používa na rôzne zápalové procesy na koži. Môže sa použiť aj na akné, môže sa použiť na liečenie rán, môže sa použiť na rôzne chronické bolesti, kolien, krížov, tu na bolesti vlastne v oblasti krku. To by som vám tu mohla vymenovať, proste boli by sme tu veľmi dlho a určite by vás to nebavilo. Proste pointa je tá, že kde to telo potrebuje podporiť, pomôcť, tak tam funguje aktivátor buniek. Dobrá správa je tá, že teraz tento víkend ho môžete mať aj zadarmo, keby ste chceli, a môžete ho mať aj za 100 €. Takže až by vás to zaujímalo, kľudne prosím, dávajte mi otázky. To bude ideálne, aby ja som tu nerozprávala niečo do luftu, do vetra, čo vás konkrétne nezaujíma. Veľmi rada zodpoviem. Dovolím si tvrdiť, že už za tie 3 mesiace už čosi o ňom viem. Okrem toho existuje obrovské množstvo skúseností, recenzií od ľudí, ktorí používajú tento prístroj, čiže vieme čerpať aj odtiaľ, keby vás viacej k tomu zaujímalo. Takže ja vám prajem zatiaľ krásny víkend a nech sa páči, ozvite sa, nebojte sa spýtať. Som vám k dispozícii, celý víkend budem tu. Ahojte.